Pekný podvečer, vážení priatelia. Vláda dnes opäť na svojom výjazdovom rokovaní na Kysuciach urobila kus dobrej roboty. Uznali to aj pozvaní hostia, ktorí nepatria zrovna medzi fanúšikov vládnej koalície. Novinárov bolo ako maku, ale či sa budú mať ľudia lepšie, a ako je to s výstavbou diaľnice D3, to ich vôbec nezaujímalo. Došli len kvôli senzáciám. Toto je paradox doby. Vláda funguje a dôsledne plní svoje programové vyhlásenie. Paralizovaný je parlament, pretože dvom koaličným stranám, Hlasu a Slovenskej národnej strane, sa rozpadli poslanecké kluby a dohromady 7 zo 79 poslancov vládnej koalície malo iný názor ako vedenia ich materských strán. 79 minus 7 je 72. Bodka. Na funkčnosť parlamentu potrebujete minimálne 76 poslancov, hoci vládnuť len s takouto najtenšou väčšinou je prakticky nemožné. Aj preto som vyzval predsedov Hlasu a Slovenskej národnej strany, aby si v stranách urobili poriadok a zabezpečili funkčnosť Národnej rady. To nedokázali a Hlas išiel do absurdnosti a dvoch svojich vlastných poslancov, pána Migaja a Šalitroša, označil za vydieračov a vyhodil zo strany. Potom stratili aj tretieho poslanca, pána Malatinca, ktorý sa pridal k pánovi Huliakovi, a nemali vplyv ani na štvrtého svojho poslanca, pána Ferenčáka. A predstavitelia Hlasu začali spokojne vyhlasovať, že oni nič a že väčšinu v Národnej rade má zabezpečiť premiér, teda ja. Ani vedenie Slovenskej národnej strany sa nedokázalo pomeriť so svojimi 3 poslancami, pánmi Huliakom, Ševčíkom a Ľuptákom, a nájsť spoločnú politickú reč. Mohol som nechať vládnu koalíciu padnúť a umožniť predčasné voľby s katastrofálnymi dôsledkami pre Hlas a Slovenskú národnú stranu. Smer, Slovenská sociálna demokracia, ako jediná stabilná strana vládnej koalície, by si svoje pozície udržal. Dokonca ich mohol aj posilniť. Samozrejme bez záruky, že by po voľbách bol schopný zostaviť novú vládu. Ja však neverím, že opozícia dnes predstavuje akúkoľvek zmysluplnú alternatívu. Aj preto som sa rozhodol zabojovať za ďalšiu existenciu vládnej koalície. Smer zmenou koaličnej zmluvy dostal pod kontrolu Ministerstvo športu a cestovného ruchu, patriace Slovenskej národnej strane, a Ministerstvo investícií patriace Hlasu. Mali sme na to dôvod, lebo tak Slovenskej národnej strane, ako aj Hlasu, klesol počet poslancov v kluboch. Klubu Slovenskej národnej strany musel Smer dokonca požičať poslanca pána Dušana Muňka, aby vôbec mohol legálne existovať. Veľmi jasne som deklaroval, že Smer nemá záujem tieto ministerstva ovládnuť a že ich použijem len na vyriešenie krízovej situácie v parlamente. A to som aj urobil. Za ministra športu a cestovného ruchu som navrhol vymenovať pána Rudolfa Huliaka, poslanca zvoleného za Slovenskú národnú stranu, čím sa opätovne k vládnej koalícii prihlásili 4 poslanci. A za ministra investícií pána Samuela Migaja, poslanca zvoleného za Hlas sociálna demokracia, čím sa do vládnej koalície vrátili zostávajúci 3 poslanci. Na schôdzi Národnej rady budúci týždeň by mala mať vládna koalícia opäť 79 poslancov, hoci mňa už nič neprekvapí. Na záchranu vládnej koalície som s obrovskou pomocou Roberta Kaliňáka pristúpil k absurdnej politickej operácii, akú som za mojich 33 rokov v politike nielenže nikdy neurobil, ale ani nevidel. Absurdnosť toho, čo sa stalo v radoch politickej strany Hlas, musel dnes priznať aj prezident pán Pellegrini, ktorý poslanca Samuela Migaja navrhol na kandidátku. Z príhovoru prezidenta k novovymenovanom ministrovi doslova kričala frustrácia prezidenta z toho, ako to Hlas nezvládol. Vládna koalícia tým, že za nových ministrov a štátnych tajomníkov nastúpia náhradníci ochotní podporovať vládnu koalíciu, získala nielen možnosť prijímať v Národnej rade zákony, ale aj voliť, napríklad predsedu Národnej rady. Hlasu sme pomohli obnoviť pôvodné stavy v jeho poslaneckom klube.
A idú ďalej a označujú rýchlu voľbu nominanta Hlasu za predsedu Národnej rady za prirodzenú, ako keby sa nič nestalo. A aby toho nebolo málo, tvária sa, že čo my máme s nejakým pánom Migaľom či Šalitrošom, veď my sme ich predsa vyhodili zo strany. To sú vraj už nominanti Smeru, hoci boli zvolení na kandidátke Hlasu. Aby bolo jasné, ani pán Huliak, ani pán Migaľ, ani pán Šalitroš nie sú v Smere a nie sú ani nominanti Smeru. Sú to poslanci zvolení buď na kandidátke Slovenskej národnej strany alebo Hlasu. A odmietam, aby sa len tak ľahko niekto zbavoval zodpovednosti za ľahkovážnosť, za akou zostavoval kandidátku. Noví ministri vo vláde budú nezávislí nominanti a budú odborne a politicky zodpovedať len a len predsedovi vlády. Dostali sa do vládnych štruktúr ako cena za obnovenie vládnej väčšiny a daň za neschopnosť vedení Hlasu a Slovenskej národnej strany dohodnúť sa s nimi ako s vlastnými poslancami. Krízu, ktorú sme riešili niekoľko týždňov a výsledkom ktorej je absurdná politická štruktúra vo vláde, mohli vedenia Slovenskej národnej strany a Hlasu vyriešiť lusknutím prsta za pár hodín s 10-tinovými nákladmi v porovnaní s tým, ako veľa musia dnes zaplatiť a znášať. Rovnako ako celá vládna koalícia. V pondelok bude koaličná rada, na ktorej budeme rokovať o postupe na nadchádzajúcej schôdzi Národnej rady. A budeme hovoriť aj o voľbe predsedu Národnej rady. Smer si ctí záväzok z koaličnej zmluvy, že kandidáta na post predsedu Národnej rady navrhuje Hlas. Musíme si však povedať, ako sme sa a vďaka komu k tejto voľbe dostali.